Anna Záborská z Olano prišla s novým návrhom na obmedzenie interrupcií. V zákone je aj vyšší konečne. Všetci na to čakáme, no. Vyšší príspevok pri narodení štvrtého dieťaťa aj zavedenie inštitútu utajeného tehotenstva. Okrem toho chce Záborská na stôl predložiť dotazník, v ktorom budú aj otázky týkajúce sa intimných a súkromných záležitostí žien. Napríklad, akú antikoncepciu pred otehotnením žena používala, či prečo sa pre interrupciu rozhodla. Europoslankyňa Nikolsonová reagovala na návrh nasledovne, citujem. Pani Záborská, koľkokrát ste mali v živote sex? Viackrát, ako máte deti? No, som drzá. Rovno sa za to ospravedlňujem. Nikdy by mi ani len nenapadlo, aby som skúmala niekoho intimný život a už vôbec nie staršej dámy. Ale pani Záborská sa chce pýtať veľmi podobné intimné otázky v dotazníku pre ženy, ktoré sa pre interrupciu odhodlajú. Píše Nikolsonová a Záborskej odkazuje, aby vystúpila zo svojej ultrakatolíckej ulity, bubliny. No, pozrite sa, akože treba povedať jednu vec, že takáto odhodlanosť a zanietie nejakú prejavuje Anna Záborská, že už toľkokrát to predložila, furt to neprešlo a stále znovu. Už len za to si zaslúži rešpekt. Podľa mňa to sú tí novodobí Sizifovia, čo tlačia, vieš, ten kameň do kopca a vedia, že to aj tak nepôjde. Ja k tomu poviem jedno. Ja som na to mal napísaný výborný vtip o tých interrupciách, ale rozhodol som sa si ho nechať zobrať. Takže... Ale nie. Ja vám ho poviem, lebo podľa mňa presne vystihol. A už bol živý, nie? Áno, už bol živý, áno, už sa aj hýbal. Ale čo chcem povedať, že ten typ presne vystihuje to, jak by sme to mali brať, lebo takto prišlo raz mladé dievča za svojím otcom a pýta sa, otcino, aký je tvoj názor na interrupcie? A on hovorí, neotravuj ma, opýtaj sa na to svojej sestre. Ona, počkaj, ale ja nemám sestru. A on... A celkom dobre, že si si ho nechal zobrať. Ale tá pani Nikolsonová má pravdu, keď hovorí, že sa netreba vrtať ľuďom v súkromných, že je to proste zlé. A ešte k tomu aj dotazník vyplňovať o tom, že čo a jaký ste... Eva v raji zjedla jablko, otehotnela, ani dotazník nemusela vyplňať a pán Boh sa na ňu tak nahneval, že ju vyhodil z raja aj s Adamom. A my, keď dnes vyplníme ten dotazník, odkiaľ nás oni vyženú? Mne sa na tom páči aj tá Nicholsonová, inak to tiež je kaliber, lebo píše, že áno, že... Nikdy by mi ani len nenapadlo, aby som skúmala niekoho intimný život a predtým sa ale pýta, pani Záborská, koľkokrát si mali v živote sex? No to je zaujímavé. Ja už len čakám, že v ktorom bare sa tieto dve stretnú, aby si to vyjasnili. Ty to tak oceňuješ, Tomáš, že teda ako dlho bojuje s tým stále. Ja si tiež myslím, že to je vzácná vlastnosť. Naozaj, podľa mňa by bola inak ona skvelá šéfka nejakého inkvizičného tribunálu, pretože podľa mňa by aj Johanka Zárku musela priznať antikoncepciu 100%, keby táto pani, podľa mňa ani Hus by sa tejto otázke nevyhol, keď už, lebo to sú čisto inkvizičné, podľa mňa. No ale... Keď si ju ty tak ocenil, tak ja ju nebudem až zase takto. No. Ja si skôr myslím, že akože mali by sme aj o tejto téme glosovať, ale v našom prípade, konkrétne my chlapi, by sme v tejto téme podľa mňa mali hlavne čúšať a šúchať nohami, lebo ako sa hovorí, moralisti ako sa škriabu vždy len tam, kde ich svrbí najviac. Dobre, že si neprehovoril tejto téme, Miša. Dobre, ja dobre, zadržal si sa. Niečo vyjasnil, ja len, Olinka. Miško, kde máš ruky? Pri Milanovi. Prestaň, no.